Aby predchádzali vzniku a šíreniu prenosných ochorení, začali v našom meste bojovať so škodcami. Regionálny úrad verejného zdravotníctva odporúčil deratizáciu od 1. októbra do 15. novembra. Týka sa jednak fyzických aj právnických osôb a samozrejme aj samosprávy. Mesto Trnava vykonáva deratizáciu na všetkých mestských pozemkoch. Veškerú verejnú zeleň, ktorá nám akože podlieha momentálne, skontrolovali. A kde sú miesta, kde je napadnuté hlodavcami nejako viacej, kde sa nachádzajú veľa nôr a podobné, takže to ošetrujeme prípravkami, ktoré sú na to určené. Situáciu zlepšujú polopodzemné kontajnery. Samozrejme, pri výbere lokalít, v ktorých je potrebné deratizáciu vykonať, reagujeme aj na podnety občanov. Medzi najproblémovejšie lokality patria Golianová, Linčianská, Gejzu Dusíka, Klementisová, Teodora Tekela, avšak po zavedení polopodzemných kontajnerových stojísk sme zaznamenali zlepšenie. Hlodavce boli premnožené tento rok veľmi, ale čo sa týka hlodavcov ako potkanov a tak, by som myslel, že mesto Trnava je v dobrej kondícii, že nie sú až tak moc premnožené. K zníženiu počtu škodcov môžete prispieť aj vy. Poniektorí, ktorí by mali hlavne dbať na to, aby sa pri kontajneroch vyskytovalo čo najmenej odpadu, alebo také, že v dobrom chcú krmiť mačičky a vlastne krmia nám hlodavcov a tie mačičky sú potom lenivé a nechytajú tie hlodavcov. Ak vo svojej blízkosti nechcete škodcov, musíte k udržaniu čistoty prispieť aj sami. Preto nevyhadzujte odpad mimo smetných nádob a dbajte na čistotu nielen u seba doma, ale aj v okolí. Šimon Nemček, Mestská televízia Trnava.